Žarnovici je novinka, vznikla pri knižnici v parku, taká verejná knižnica, je to drevená búdka, kde sú knižky priamo teda zadarmo dostupné každému, že môže človek prísť, požičať si, prečítať si, prípadne priniesť nejakú knižku, ktorú už on prečítal a chce, aby si ju prečítal niekto iný. Počuli ste už o tom, že také niečo tu máme? Tak pre mňa je to tiež novinka. Čo na to hovoríte? Ako dobre, teda aspoň čo počúvam, tak... Čiže keby ste išli okolo takej knižnice, keď ju zbadáte, a zoberiete si tú knižku a spravíte si chvíľku pre seba? Asi hej. A podľa vás mohli by sa rozšíriť takéto knižnice do viacerých miest, alebo obcí, alebo do viacerých miest v tomto meste? Ako je to dobrá myšlienka, myslím, že hej, že by to nebolo na škodu. Myslíte, že ľudia v dnešnej dobe už čítajú tie knihy, ako tomu bolo predtým, alebo to čítanie knihy je viac na ústupe? Tak ako... Ľudia, ktorí chcú čítať, ktorí chceli čítať, tak čítať budú vždy. A možno to prechádza tak do takého, že internetového čítania, že nie tie klasické knižky, ale buď cez tablet, alebo už tak. A čo deti a knihy? Zoberú si ešte deti dneska tú knižku do ruky a prečítajú si ju podľa vás? Ako ja mám dve malé kresnence a ešte jedno také malé, malého synovca, ako tam knižky, to čo... Narodeniny, meniny, sviatok, tak len knižky. Ako oni sú fakt, že takí knižkoví. Nedávno v Žarnovici pribudla taká verejná knižnica vonku v prírode. Je to taká drevená búdka, kde sú knižky, človek si môže prísť požičať, prečítať, prípadne doniesť nejakú knižku, aby si zase niekto iný prečítal. Počuli ste už o tom, ak áno, čo na to hovoríte? O tomto som nepočula, o tom to neviem, ale rada sa s tým oboznámim. A kde by to malo byť? Ono by to malo byť pri parku, tuším, ak sa ide ku kostolu, alebo pri knižnici tam, v parku. A tak pri knižnici v parku. Takže možno, že by postupne mohli popribúdať aj ďalšie po iných častiach mesta. To je určite dobrá myšlienka. Takže keď pôjdete okolo, pozriete si knižku, prečítate. Pozriem sa na knižku a pozriem si, čo je tam nové. Možno niečo z mojej knižnice tam pribudne zase. Žarnovici nedávno vybudovali takú verejnú knižnicu. Je to taká drevená búdka, kde sú knižky a ľudia si tam môžu chodiť požičiavať zadarmo alebo doniesť knižku, vymeniť. Čo myslíte, malo by byť niečo také aj v Hodruši? No mohlo by byť. Nemôžeme mať to teraz. Mohlo by byť aj v Hodruši, kde by si takto vymeniali knižky. Maťo, prestaň. Prečo je podľa vás dobré, aby ľudia čítali viac kníh? Máte pocit, že to upadá, že sú viac na tých počítačoch alebo? No podľa mňa sú stále len na tých počítačoch. Knižky už málo kedy. Keby ste si tak prečítali v parku, idete si sadnúť nejakú knižku zaujímavú, prečítali by ste si? No už podľa toho akú. Aké knihy máte rád? Také, ktoré nie sú veľmi dlhé. Žarnovici vytvorili takú verejnú knižnicu, je to taká drevená búdka, kde ľudia môžu si zobrať knihu zadarmo, prípadne ju tam priniesť, vymeniť si, prečítať. Čo si myslíte, mohlo by byť niečo takéto aj v Hodruši? No, mohlo, ale už sa obávam Žarnovici, či to bude mať nejaký, lebo dneska sa asi málo číta. Ja som kedysi tiež dosť čítal, ale už teraz takisto málo čítam. Ono, tá obrazovka, ten displej je viac taký príťažlivý ako tá kniha a tie listy. Asi si myslím, neviem. Je to podľa vás dobre, že je to už dnešná doba taká elektronická, alebo tie knihy sú teda na ústupe, alebo ako to vnímate? Tá kniha je vždy lepšia. Myslím si, že hej, pretože aj ten zrak, hej, v tom počítači, ja neviem, aj iné činnosti sa dovia počítači, aj iné forma zábavy, je to dajme tomu pre niekoho, či sociálne siete alebo všetko, a tam aj ten zrak trpí určite a tá kniha je určite lepšia. A hlavne kniha je úplne super v tom, že človek si proste vybuduje svoju predstavu o tom príbehu, svoju fantáziu toho zapojí, tie osoby si predstavuje proste po svojom všetko a je to úplne niečo iné ako nejaký film, ktorý, kde si vizualizácie vám niekto predostrie a je to proste lepšie kniha, určite je to super. Jasné, v Žarnovici nedávno vybudovali takú verejnú knižnicu, je to taká drevená búdka, kde sú knihy voľne dostupné. Môžete si ich požičať, môžete tam nejakú knižku priniesť, vymeniť. Čo na to hovoríte? Myslíte, že by sa niečo takéto ujalo aj v Hodruši? No, ja si myslím, že áno. Prečo je to pre vás? Prečo je to dobré? Viete si predstaviť taký oddych, že si prečítate knižku, sadnete si na lavičku? No, my čítame aj s mučatami, podvečer hlavne, keď idú zaspávať, tak máme knižky na stoliku a čítame, až tak idú spať. A čo taká knižnica teda v prírode? Idete do parku a zrazu zbadáte búdku, kde je knižka, vzali by ste si, viete si to predstaviť tu v Hodruši? Tak to veľmi nie, lebo vnuk on má radšej motorky, bicykla, čo ja viem, čo všeličo, možno len knihy už len podvečer, už keď už
končí deň, by som povedal. Takže keby tu niečo takéto bolo, myslíte si, že by tie deti mali o to záujem, alebo dospelí, to je jedno? No tak ja si myslím, že áno. Lepšie ako sedieť pri tom internete, hej, celý deň. Nedávno Žarnovici otvorili takú verejnú knižnicu. Ide o búdku, kde sú knižky a človek, keď ide do parku alebo na prechádzku, môže si nejakú knižku požičať, prečítať, prípadne ju vymeniť. Počuli ste už o tomto nápade, čo sa tu vytvorilo? Nie, nepočula. A čo na to hovoríte, že niečo také, je to taká možnosť? Je to akože veľmi dobré, pretože tie knihy, ktoré človek má doma, napríklad aj my máme toho za dve bedničky, takže je to akože veľmi dobrá myšlienka s tým, že sa môžu vymieňať knihy s tým, že sa nemusí kúpiť a je to aj finančne samozrejme, že výhodné. Tak keď pôjdete okolo, určite si nejakú knižku buď tam vložíte, alebo vyberiete? No, ja som tiež členka ako knižnici, takže si tiež vyberám ako knihy. V Žarnovici pribudla taká verejná knižnica, je to drevená búdka, kde sú knižky a keď ide človek okolo, môže si požičať, prečítať alebo vymeniť nejakú knižku, ak má. Stretli ste sa s tým už, alebo čo hovoríte na tento nápad, že tu niečo také je? Je to super. Malo by ich byť viacej, ale neviem, ani sa nachádza vôbec. Nemám šajnu. A keď pôjdete okolo náhodou a niečo takéto uvidíte, využijete to? Tak ak tam bude niečo zaujímavé. Takže viete si predstaviť zobrať knižku, sadnúť si len tak v parku, mať chvíľu pokoj, kľud, prečítať si. No, tak ak budem môcť pri malinke, tak určite. V Žarnovici najnovšie vznikla taká verejná knižnica. Je to taká búdka, kde sú knižky zadarmo, môžu si človek prísť, požičať, prečítať alebo doniesť knižku. Počuli ste už o tom, že také niečo tu máme? Nie, nepočula. Prvýkrát od vás, ale my chodíme do verejnej knižnice, takže... A čo hovoríte na takú knižnicu v prírode, že idete cez park a tam si pozriete knižku, sadnete si, prečítate, je to dobrý nápad? No, mohlo by to byť, no. Že by mohlo byť aj takýchto viac vzniknúť, že? Aby aj tie deti asi čítali. Áno, áno. Najnovšie vzniklo na Žarnovici taká verejná knižnica, je to vlastne drevená búdka, kde sú knižky, kde si môžete hoci do prírody prísť, požičať, zobrať alebo nejakú priniesť knižku. Počuli ste už o tom? Niečo sme počuli o tej knižnici, však sme tam... Čo na to hovoríte? Boli ste to už pozrieť? Neboli sme, chystáme sa, viete, no. Takže čítate knižky? No čítame, pravda, že čítame. Aj ty čítaš knižky? Áno. A baví ťa to? Áno. No, tak to je super. Takže keď pôjdete okolo a zbadáte takúto knižnicu, pozriete, aké sú knižky, sadnete si vonku do parku a prečítate si? Áno, áno, tak. A čo na to hovoríte? Je to dobrý nápad? Je, tak automaticky, však vedomosti treba doplňať. Tak, presne tak.